Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 12 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Prvé dva otvary sa mi patrí. Keď otočím to všetko tým špicom nadol, jednotka to ide smerom doprava, dvojka smerom doľava, ten čierny pások, trojka tiež doľava, štvorka, keď to otočím, ide doľava, tak hľadám doprava, ktorý pôjde, peťka doľava, šeska doprava, jednotka šeska. Desať bojovne je železný. Otáča sa to, biele bude tu. Bude tam biela farba a srdce nadol. A to je jedine na Dčku. Macedónsko, Skopje. Skopje. Vám, Skopje, Sarajevo. 988. Hlasovanie to nie je. 16, 25, 15, 21. Ale viem, že tu bude 36 tam. To chce psa byť, palico si vždy nájde. Ministerstvo prírodných vied.